teď se vás vážně zeptám, vážení bořiči mýtů, konspiračních teorií, a hlavně ptám se odborníků na umělou inteligenci. Jak je možné, že postel, ve které se údajně probudil prezidentčík Petr Pavel, nemá konec a končí podlahou? Prosím, opravdu odpovězte. Franto, dýchej, prosím tě, dýchej, všechno bude v pohodě. Jak jsem slíbil, tak teďkom udělám takovou drobnou photoshopovou analýzu, to, co vidím teda pouhým okem, pro vás ostatní velice pomalu, jak to rád říkáváš, pomalu pro ty jednodušší, si to vysvětlíme a začínáme teď. Tak Franto a kolegovia, poďme si povedať, že vás trápi tu táto oblasť, kde akože AI nedorobila koniec tej postele. Dobre? Teraz si to zväčšíme. Ja neviem ako vy, ale ja už som z tej veľkej fotky videl, aj som to písal do komentárov hneď, že tuto je úplne iná štruktúra toho povrchu, než tuto pod tým. Dobre? A bude to, čuduj sa svete, preto, lebo keď si tuto zoberem linku, tu ju začnem takto podľa tej postele, povedzme, že sem dohodneme sa, tak je zaujímavé, že to presne koreluje s rámom postele, tu jeden povrch a tu druhý povrch. A celý tento zázrak sa stal preto, celá táto konšpirácia, ktorá vás drží na sieťach už strašne dlho, že tu mi ide z okna takto svetlo, ktoré mi to tu trošku vypálilo a na tej nekvalitnej fotke z nejakého bohvie akého telefónu v tomto zlom svetle mi tu tie povrchy tuto zlialo, ale vidím, že tam sú. Vidím tam proste ten rozdiel, teda ja ho aspoň vidím, neviem ako vy, hej, podívajme sa, čiara, bum, čiara, áno, úplne náhodou to kopíruje rám postele, že to svetlo, že ide odtiaľto, keby niekto chcel to rozporovať, tak vidíme túto tieň, obráz, túto tieň, táto nejaká lampička, tieň, prilba. Keď sme už u tej prilby, čítal som ešte nejakého génia, ktorý komentuje, že tá prilba je vo veľkosti toho diaľkového. Tak chcel by som génia upozorniť, ktorý asi chýbal na škole, keď sa učila perspektíva, že aj tá posteľ táto je väčšia, prekvapivo než táto posteľ, že? Jak je to možné? Je toto detská posteľ? Nie je to normálna posteľ. Je to možné tak, že je to proste ohýbanie perspektívy takzvané. Preto si musím všímať, že veľkosť stolčeka a zrazu tá prilba je vlastne takto, tu by bola na celý ten stôl, takže není ako diaľkové, hej? Diaľkové hír, prilba hír. Dobre, akurát, že je ďalej od objektívu a je tam preto skreslenie perspektívy. Si naštudujte a potom vypisujte na tie internety. Pokiaľ by to stále nebolo jasné, doporučujem navštíviť obsiahly knižný archív Filipa Turka, kde medzi tými 10 000 knižkami určite nájdete jednu o skreslení perspektívy a skreslení zdravého rozumu. Tiež určite neverte konšpiráciám. Čaute.